Dobré ráno. Prečo ešte nespíš? Počkaj. Trochu pomalšie, nič ti nerozumiem, vypadáva mi to. Dokeľ. Chcela som, aby mi Oliver hovoril aj zlé veci. Ale netušila som, že to najhoršie príde tak skoro. Cítim, že padám do diery. Najväčšej diery na svete. Čo sa ti stalo? Čo ti je? Tomáš. To na vozíku, čo je s ním? Má zlé výsledky? Horšie. Najhoršie. Zomrel? Boli sme silná trojka. Ja, Oliver a Tomáš. Vždy tu bol pre nás. Vlastne, ako jediný sa nikdy na nič nesťažoval. Bral svoju chorobu ako fakt a žil svoj život najlepšie, ako vedel. A najvtipnejšie.